A tí, ktorí stavajú po Slovensku tých hnusných odporných turulov, tých maďarských papagajov, a keď my staviame symbol kresťanstva, tak sme opľúvaní a sme obviňovaní, že robíme niečo pompezné, robíme niečo zlé. Nikoho s nimi nechceme urážať. Nikoho sa nechceme dotknúť. Chceme len ukázať celému svetu, celej Európe, že toto je naša zem, toto je naša hruda, slovenská hruda, ktorú si nedáme, nikomu nedáme. Viete, my sa nepokloníme a nepodvolíme sa tomu obrovskému tlaku, ktorý tu na nás vyťahujú naši susedia z Budapešti, kde tá strapatá pani, ktorá je skutočne strapatá, sa tu vyhráža, dáva otázky predsedovi vlády Slovenskej republiky, ktorému nesiaha ani po opätky jeho topánok. Jedna chudera. Toto si nikto nesmie dovoliť k tomuto národu, k slovenskému národu. My sme tu od vekov. A tí Mongoli prišli ďaleko, ďaleko za nami. My sme tu od 5. storočia. A budeme tu ešte ďalších 1000 rokov. Buďme jednotní. Nedajme sa zmagoriť médiami, ktoré sú postavené proti nám, ktorí sú platení z Budapešti a z rôznych centrál, z Ameriky, zo západnej Európy. Len jedno je dôležité. Buďme jednotní a tento dvojkríž nech nás zjednocuje. Myslím, že všetci viete, že som pilot, takže ešte som nejak na takomto úžasnom francúzskom vrtuľníku nelietal, tak som uvítal, že som sa mohol previesť. Znamená, že ste prileteli vy? Nie. Ja nemám pilotný preukaz na vrtuľník, ale pevne verím, že za pol roka ho budem mať. Poviem zase pravdu. Tu mama môjho priateľa a predsedu krajského, pani Korbová, ma privítala rybezlovým vínom. Veľmi dobrým rybezlovým vínom. Ďakujem vám.